Dobrý deň, vítam vás v Alfa Repair Garage. Sme autolakovňa s klampiarskou dielňou a zaoberáme sa aj opravou veteránov. Práve u nás pristála táto Lada, respektíve Žiguli 1200. Ako môžete vidieť, zákazník už to začal prerábať na 1600. Tým pádom my to už budeme dokončovať ako 1600. Pustil sa do toho, nemal na to už čas, tak to priniesol k nám. Auto je odstrojené, pripravené na pieskovanie. Zajtra by malo ísť už do pieskovne. Budeme dúfať, že niečo nám z toho zostane a následne ideme robiť okolo toho klampiarskú robotu. Máme na to nové diely, takže idú tam nové blatníky, máme nové zadné blatníky, nové prahy. Auto ide do čiernej lesklej farby. A čo je zaujímavé, že všetky diely sa na to dajú bez problémov zohnať, bez akýchkoľvek starostí. Takže poďte sa pozrieť, jak to auto vyzerá teraz a sledujte nás ďalej, aby ste videli, jak bude vyzerať potom.